Čaute všetci. Kto ste si písali o tréningové video na brucho, tak si dneska ukážeme nejaké cviky na ne a budeme ho cvičiť v takých podmienkach, aby ste si ho mohli zacvičiť aj doma. V prvom rade zabudnite na také veci, ako je 500 brúšakov denne, čo je úplná hlúposť, takýto počet opakovaní a takisto aj tie brúšaky ako také, pretože tam sa dosť opotrebováva hlavne chrbtica. Najľahším cvikom, ktorým dnes začneme, sú klasické skracovačky. Prevedenie vyzerá, ruky si dáme za hlavu, nekrčíme lakte k ušiam, ale máme ich vystreté. Čo sa týka nôh, čím ďalej od tela ich dáme, tým je to ľahšie. Dajme si ich aspoň takto a ideme hore. Hore výdych, dole nádych. Výdych, nádych. Všetky cviky, ktoré budeme robiť, tak ideme ich spraviť zhruba v tých 3 sériách po 15 opakovaní. Druhý cvik, ktorý je výborný a mali by ste ho všetci zvládnuť, je to, že budeme vystierať. Skrčíme nohy, vystrieme. Skrčíme, vystrieme. Výdych, nádych. Výdych, nádych. Kto zvládne, môže dvíhať aj vystreté nohy, to už trošku ťažšie. Takto. Čo sa týka výšky nôh, nechoďte úplne hore, pretože tu na už to brucho vypustíte, vôbec ho necítite a tým pádom tu na keď je v tejto pozícii, tak už ho neprecvičujete. Čiže z toho spodu asi takto. Dolu nohy nepoložíme, výdych, nádych, výdych. Takisto po tých 15 opakovaní. Ďalší perfektný cvik. Budeme priťahovať nohy tentoraz v sede. Dávame si pozor, chrbát vystretý, aby sme sa nehrbili. Ruky buď dlaňami k telu, alebo od tela, to už je na vás, ako máme to lepšie. Ja ich mám takto. A ideme. Nohy si vystrieme. Výdych k sebe. Od seba k sebe. Od seba k sebe. Takisto nohy nepoložíme nikdy na zem a urobíme takých 15 opakovaní. Tento cvik sa dá takisto variovať na šikmé brúško, len tým, že sa natočíte do strany a idete takto. Na jednu stranu 15 opakovaní a na druhú takisto. Dávame si pozor na to, aby sme cviky nerobili príliš rýchlo. Ono je síce pravda, že čím rýchlejšie ich spravíte, tým rýchlejšie máte pokoj, ale o to kratšiu dobu aj to brucho pracuje a tým pádom neprecvičíte to brúško tak dobre. Teraz si ukážem už trošku ťažší cvik. Držím v ruke uterák. Ide o to, aby ste niečo držali v rukách a sťažili si to trošku. Pre začiatočníkov odporúčam len niečo ľahké, ozaj len aby ste mali nejakú vec, ktorú si viete chytiť, ideálne aj nejakú menšiu loptu. Budeme vlastne robiť taký cvik, uteráčik si položíme na nohy, ruky vystrieme a ideme k sebe. Chytíme do rúk, vyrovnáme sa, zase položíme a naspäť. Výdych, nádych. Nohy takisto nepoložíme. Ten uterák som sem dala preto, aby som bola naozaj donútená urobiť ten pohyb až hore a dotknúť sa, priblížiť si tie nohy k tým rukám. Odložíme, teraz si ukážeme nejaké cviky na bočné brucho, na šikme. Klasika bicykel, to asi poznáte všetci. Dávam si lakeť ku kolenu. Trup máme vyššie. Hej, nie že takto nejako, ale dávame ho do výšky. Keď sa dotknem toho kolena, tak vydýchnem. Takže to sme mali bicykel. Znova si zoberiem ten uterák. Teraz budeme vytáčať trup
A to tak, že sme v sede, vytočím, vytočím. Výdych, výdych, výdych. Čo sa týka váhy, ak je vám toto už ľahké, že spravíte v pohode tých 15 opakovaní, tak určite odporúčam váhu buď si chytiť nejakú jednoručku, alebo neviem, nejaký medicínbal. Váh sa určite nebojte, nebudú z vás žiadne kulturistky ani nič podobné, je to len pre vás dobre, lepšie tie svaly precvičíte a bude to vyzerať lepšie. Posledný cvik na brucho, ktorý si dnes ukážeme, je tzv. Plank alebo doska. Základ je taký, že položíme si telo na lakte, vystrieme nohy, dávame si pozor na techniku, aby sme nemali pánvu príliš nízko ani príliš vysoko, snažíme sa rovine, hlavu takisto nedržíme v tejto pozícii, ale máme ju dole a držíme. Neprecvičíme týmto len brucho, ale takisto aj stabilizačný systém, viacej svalov sa nám tu zapája. Ako sa to vlastne cvičí? Iba proste držíte, dáte si nejakú metu, napríklad začiatočníci 15 sekúnd. Ak vydržíte 15, tak potom sa dáte 20 a takto stále navyšujete. Tento cvik si môžeme obmeniť aj tým, že zapojíme si aj tie šikmé brušné svaly a to príťahom nôh k hlave. Snažíme sa dať to kolienko čo najvyššie. Výdych, výdych, nádych, výdych, nádych. Na záver si ukážeme ešte 3 cviky na boky, ktoré sú veľmi často problémovými partiami. Ten prvý budem robiť na zemi v ľahu. Ľahneme si na bok, jednu ruku máme na lakti. A budeme takisto zdvíhať tú pánvu, respektíve boky, čo najvyššie. Dolu, držíme, nepoložíme na zem, ale zase hore. Výdych, nádych, výdych, nádych. Na tú spodnú časť boku to je teraz. Keď sa otočíme na opačnú stranu, precvičíme zase ten druhý. K následovnému cviku budeme potrebovať nejakú záťaž, ideálne ak máte doma jednoručky, po prípade kettlebell, ak nemáte, tak aspoň nejakú fľašku naplnenú vodou. Prevedenie cviku je stoj rozkročný, na šírku, nie ale až príliš moc. Špičky vytočené alebo chodidla, to je jedno ako máte. Základom je mať vystretý chrbát. Natiahneme sa na jednu stranu. Závažie šucháme vlastne popri celé nohe a vystierame sa. Dávame si pozor na to, aby sme sa nehrbili dolu, stále ten chrbát máme vystretý a ideme tak nízko, ako nám to dovolí. Čím nižšie, tým lepšie. Prehneme sa ešte aj na tú druhú stranu. Takisto môžeme to robiť v tých 3 sériách po 15 opakovať na jednu stranu, závažie vymeníme do druhej ruky a ideme na druhú. Posledný cvik, ktorý si ukážeme. Na to už potrebujeme takú cvičebnú pomôcku. Je to Rotana, tu som našla už aj moje babky, čiže je to staršia vec, ale nájdete ju v obchode za pár eur. A je to výborná vec práve na tie boky. Jednoduché prevedenie, že sa na ne postavíme a takto sa točíme. Čo najviac sa otočiť. A ja to robím najradšej tak, že sa niečoho držím. Hej, a takto robím, teraz to je ťažko. Nemusíte sa držať, môžete, len keď to robíte takto, tak už si pomáhate švihom tých rúk. Čiže radšej sa niečo chytiť a ťahať to len tými bokmi. Na záver by som chcela ešte povedať niečo na tému tehličiek. A to je taká vec, že keď sa ma niekto opýta, že poraď mi, ako mám cvičiť brucho, cvičím ho každý deň a stále nemám tehličky, ako sa k ním dopracovať. Prvá vec je taká, že brucho vám neodporúčam cvičiť každý deň, pretože je to sval takisto ako každý iný a potrebuje mať čas na regeneráciu, pretože svaly rastú nie že v posilke, tam im dáte impuls,
tam ich poničíte a dáte im impuls k tomu, aby rástli, ale rastú až keď odpočívate, keď regenerujete. A druhá vec je tá, že tehličky z nás má každý. Jedno, či máte 50 kg alebo 150, jednoducho tie tehličky, keď si predstavíme, hej, tie buchty, six-pack, tak to je proste tvar brušného svalstva, ako vyzerá, takisto nejak vyzerá biceps, nejak iný sval, každý sval má svoju štruktúru, ako vyzerá a proste teda tým pádom tehličky má každý. Samozrejme je určité percento ľudí, ktorí tehličky nikdy mať nebudú, ale väčšina ich máme, lenže na to, aby sme ich videli, tak musíme dať dolu práve ten tuk, ktorý máme na bruchu. Ďalšia vec je ale to, že nedá sa chudnúť takým štýlom, že niekto si povie, ja chcem schudnúť iba z brucha, ostatné je dobré, iný zase ja chcem schudnúť iba z nôh. Bohužiaľ, takto chudnúť sa nedá, takto naše telo nefunguje, pretože keď začneme chudnúť, tak to telo ten tuk páli z celého tela rovnomerne. Alebo nie, že úplne rovnomerne, záleží dosť od genetiky, odkiaľ berie viacej ten tuk, lebo napríklad niekto má tendenciu k tomu, že sa mu tu ukladá na bruchu, niekomu na zadku, niekomu na stehnách. Za to môže tá genetika práve, ale na ňu sa vôbec nemôžeme vyhovárať. Ale proste chcela som tým povedať to, že tehličky na to, aby nám ich bolo vidieť, musíme dať najprv dole ten tuk. Ten nedáme dole cvičením a brúšakovaním a neviem čím, ale práve tou stravou. Čiže ak chceme tehličky, najprv musíme upraviť stravu, schudnúť z toho tuku a tým cvičením, ktoré sme si dnes aj ukázali napríklad, tak týmto cvičením docielime práve to spevnenie. Takže pre dnes to je všetko, ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a majte sa.